Nezvestnosť 32-ročnej Cynthie nahlásili ešte v stredu. Až dnes ráno vyšlo najavo, že sa mladá žena zo svojho domu vo Veľkom Mederi ani nepohla. Telo mami dvoch maličkých detí bolo v dome dôkladne zabalené do fólie. Tak mladú ženu našli policajti, ktorým jej partner, 44-ročný Juraj, prišiel v sprievode svojho právnika oznámiť, že jej zmiznutie sa vlastne neudialo. Policajti sa prípadom intenzívne zaoberajú a preverujú všetky informácie potrebné na riadne objasnenie toho, ako k úmrtiu došlo, ako aj to, aké udalosti mu predchádzali. Partner nebohej ženy, príslušník Kriminálneho úradu finančnej správy vo výsluhovom dôchodku, policajtom podľa našich informácií uviedol, že svoju partnerku našiel doma obesenú, zľakol sa, jej telo zabalil a najprv ho ukryl pod pieskovisko na dvore. A pritom ženu od čtvrtka hľadali nielen policajti, ale aj dobrovoľníci z občianskej stráže Slovenskej republiky. Fyzicky sme pátrali 2 dni termodrónom, terénne vozidlom, štvorkolkami, zdieľanie na stránke približne 250 000 ľudí a ani jeden výsledok nedostali sme. Uvedeli sme, že to už niečo tam nie je v poriadku. Nezvestnosť pred 5 dňami oznámili rodinní príslušníci. Rodičia dostali z telefónu mladej ženy SMS-ku, v ktorej sa uvádzalo, že si chce vziať život. Rodičom bola podozrivé, že SMS bola pravopisne správne písané, ale že dcérka nepíše tak dobre. Prípad si prevzal vyšetrovateľ z okresného riaditeľstva policajného zboru v Dunajskej Strede, ktorý na mieste vykonáva neodkladné a neopakovateľné úkony smerujúce k náležitému zadokumentovaniu stavu veci, ako aj k posúdeniu právnej kvalifikácie skutku. Z výsledkov nariadenej súdnej pitvy bude zrejme, ako prišla mladá žena o život. Vo veci zatiaľ nie je nikto obvinený ani zadržaný. Z Veľkého Medera Drahu Dobrovičová,